Počasí pán Anika Žigmunda Luxemburského mal nastúpiť na tom latinskom pohrobu. On bol veľmi mladý a hlavne polská šachta sa búrila proti tomu, tak jeho matka Alžbeta požiadala o pomoc českého šachtnice Jana Jitky z Brandýca. Je okruhé ľudí, ktorý prišiel na dvojata Marianička Berno, bude ten palisády, ktorá ma bola naplnená vodou. Celé si to ohradil, postavil dve obrané veže a s tým bránou v Sýtskeho potradia. No a na tomto nádvorí žil on jeho